Vstupné doklady v programe Eurosecom sú nahrávané do zoznamu dokladov. Pokiaľ zvolíme podsystém, ktorý chceme spracovať, napríklad dopravné služby, tak v sekcii vstup dát vidíme typy dokladov, ktoré nahrávame v tomto podsystéme. Každý typ dokladov má svoj zoznam, čiže keď klikneme na záznamy o prevádzke vozidiel, program nám otvorí zoznam, v ktorom vidíme jednotlivé nahraté záznamy. Každý riadok toho zoznamu je jeden záznam. Ten doklad vždy môžeme cez ikonku tlač vybraného dokladu tlačiť. Tlačiareň. Môžeme ho celý zmazať. Keď klikneme na ikonku zmazať, program vždy žiada potvrdenie, či chceme naozaj vymazať vybraný doklad. Pokiaľ dáte storno, tak program zachová doklad. Pokiaľ by sme potvrdili vymazať, tak doklad zmizne zo zoznamu. A cez ikonku upraviť nám program otvorí doklad nahratý a ponúka nám možnosť úpravy mazania riadkov. Cez ikonku zoznam sa vždy vrátime do zoznamu. Po program zobrazuje vždy 15 dokladov z pravidla prvých v tom zozname a cez ikonky ďalšia strana, to je tzv. Prvá strana, cez ikonku ďalšiu stranu môžeme prechádzať medzi jednotlivými stranami po 15 dokladov. Predošla sa vrátime na stranu. Vidíme túto celkom položek, koľko je. Momentálne máme dve položky, čo je jedna strana. No, pokiaľ by tých záznamov bolo viacej, tak tuto vidíme, koľko ich je a koľko to je strán. Kliknutím na tlačítko nový doklad nám program otvorí vstupný formulár pre doklad. Vyplníme patričné položky, hlavičky. Pokiaľ máme hlavičku vyplnenú, tak klikneme na tlačítko položky. To tlačítko je vždy na začiatku zablokované, vidíte, že je také šedé, že je neaktívne. Zaktivujeme ho tak, že z pravej strany sa do neho priblížime, tak. Čiže teraz je aktívne. Kliknutím naň program uloží hlavičku a otvorí nám časť s položkami. Nahrávame položky. Pokiaľ sú tam ikonky s takouto lupou, tak znamená to, že môžeme hľadať, áno. Program nám ponúkne číselník. Čiže pokiaľ je tam 0, vymažeme 0, klikneme na ikonku hľadať. Program nám túto ponúkol všetky strediska, ktoré existujú. Kliknutím na ikonku OK nám doplní hodnotu, pýta ďalšiu, vymažeme 0. Klikneme, ponúkol nám všetky zákazky, ktoré existujú pre stredisko 1, lebo je to naviazané, a zase kliknutím vyberieme, program doplní. Dodáme kilometre. Enterom počet jazd, Enterom program zapíše. Medzi jednotlivými položkami prechádzame buď klikaním myšou, alebo keď je to tzv. Enter Next vstup, ktorý je označený touto ikonkou, znamená to, že keď vyplníme hodnotu, dáme Enter, program automaticky skočí na ďalšiu položku. Áno. V tomto formuláre nám dole zobrazuje hodnoty zadané. Áno. Zase Enterom a program skočí hneď až na spolu kilometre. Zadáme kilometre, Enter
skočí na kilometre s nákladom, pre knihu jazd nezaujímavé, enter, počet jazd. A zapíšeme buď teda enterom ďalším, alebo zase zprava klikneme na tlačítko sprava, zaktivujeme tlačítko uložiť a klikneme. Program uloží položku. Pokiaľ sa nachádzajú vo vstupnom formulári nejaké ikonky obrázkové, tak tým, že presunieme kurzor na tú ikonku, program nám v popiske hovorí, že čo má za funkciu tá ikonka. Tuto napríklad môžeme uložiť naskenovaný originál záznamu do databázy. Čiže klikneme, program otvorí formulár pre vyhľadávanie súborov, nájdeme súbor, dáme odoslať, program ho uloží. Tuto môžeme tlačiť formulár buď v PDF tvare, alebo HTML a poslať ho na tlačiareň. Pokiaľ chceme upravovať hodnoty záhlavia, tak cez ikonku záhlavie program otvorí nám zase záhlavie. Môžeme zmeniť napríklad dátum 10.11. Sprava do položky klikneme, program to uloží už so zmenenou hodnotou dátumu. Tlačítko doklad nám umožňuje priamo skočiť na vytváranie nového dokladu, nemusíme ísť cez zoznam a potom nový doklad, ale keď klikneme na nový doklad, hneď nám otvorí hlavičku nového. Tým, že otvorí hlavičku, keď sa vrátime do zoznamu, tak vlastne už nám vytvoril voľný čistý doklad. Čiže pokiaľ by sme omylom klikli na nový záznam, treba ho vymazať, aby nebol čistý v databáze. Máš vymazať. V každom momente máme prístupnú operatívnu lištu pri nahrávaní. Či už je to v zozname dokladov, alebo keď klikneme na nový, takisto lišta operatívna je prístupná a môžeme kedykoľvek vybrať alebo doplňať číselník. Zadáme záznam. Aktivujeme položky. Kliknutím uložíme hlavičku. Môžeme nahrávať ďalšie položky. Enterom potvrdzujeme, aj zapíšeme. Pre opustenie nahrávania jednotlivých dokladov treba používať tlačítko zoznam, nie zatvoriť okno, lebo keby sme zatvorili okno, tak už sa nedostaneme naspäť do zoznamu, áno? Ale musíme ho znovu otvoriť. Čiže rýchlejšie, keď sme vo vybranom zázname, keď klikneme na zoznam, tak hneď nás prehodí do kompletného zoznamu. Čiže formou týchto zoznamov vlastne beží nahrávanie všetkých prvotných dokladov. V každom podsystéme. Vždy sa jedná len o iný zoznam. Tuto sú záznamy o prevádzke vozidla. Tuto bude zoznam dodacích listov a teda. To je všetko, čo sa týka filozofie nahrávania prvotných dokladov.